Ahojte a vitajte pri prvom normálnom videjku na tomto kanáli. A ako ste už možno podľa názvu spoznali, dnes sa budeme baviť o tradíciách. A hlavne o tých veľkonočných. Na začiatok by som chcel povedať, že mi je absolútne jasné, že môj názor v tomto videjku možno naštve nejakého nasraného Milana, ktorý pred pár dňami vyšiel ožratý s krčmi a potešil sa, že aspoň jeden deň v roku môže konečne ženu zmlátiť legálne. Takto, chcel by som povedať, že je mi jasné, že aj v iných krajinách existuje veľa zvláštnych, možno až bizarných tradícií, ako napríklad La Tomatina v Španielsku, kde sa ľudia približne 1 hodinu navzájom obhadzujú paradajkami. Tradícia začala údajne v roku 1945 po spontánnej pouličnej bitke mladých ľudí. Ľuďom sa to zapáčilo a postupne sa z toho stal oficiálny festival. To si dokážem úplne predstaviť, že by mohla byť sranda, ale je pravda, že by sa mi nechcelo upratovať to všetko, čo tam potom zostane. Alebo v Indonézii, kde majú tradíciu, ktorá spočíva v tom, že vytiahnu z hrobu telo svojho rodinného príslušníka. Áno, počujete správne, bude to horšie, toto je len začiatok. A potom očistia telo od prachu, oblečú ho do nového oblečenia, upravia mu vlasy, no a potom sa s ním fotografujú, rozprávajú sa pri ňom a prakticky si takto strávia celý deň. Imagine sedieť vedľa svojho 10 rokov mŕtvého detka na gauči a pozerať s ním telku, potom z neho občas nejaký ten kus tela odpadne, vy to zdvihnete, vrátite mu to tam naspäť a pozeráte spolu ďalej telku. A na konci dňa ho proste vrátite do trhy so slovami, bolo to fajn, ale čo je veľa, to je veľa, už aj tak musím vystriekať celý byt, lebo to tu ako smrdí, ako keby tu niekto zdochol. Ja aj však, dedo. No, ale vráťme sa späť ku nám a k Veľkej noci. Ja viem, že to má históriu a tak, ale naozaj sa práve u nás musí zachovať sviatok, ktorého hlavnou myšlienkou je zbiť ženu, pritom dreva, hodiť ju do potoka a potom za to dostať odmenu? Ako sorry, ale na prvú dobu mám z toho silný pocit, že toto vymyslel random týpek, čo prišiel domov, zbil ženu a potom si povedal, čo keby som za to ešte niečo dostal, a čo keby sme z toho urobili sviatok. A keď sa v dedine hlasovalo o prijatí tohoto sviatku, tak samozrejme muži prehlasovali ženy, pretože väčšinu žien spájali, lebo si mysleli, že sú čarodejnice. Že ja sa vlastne ani nečudujem, že práve takýto sviatok sa zachoval práve u nás. Viem, že to asi úplne takto nebolo, teda dúfam, že to takto nebolo, ale hovorím, že za mňa to tak proste na prvý pohľad pôsobí. A ani na mňa nechoďte s tými vecami ohľadom tradícií, že sa to robí, aby bola žena zdravá. Ako sorry, ale jebe ti? Keď ženu počas jary poleješ kýblom vody, alebo ju hodíš do potoka, tak bude akurát tak 2 týždne nachcípaná a ty si kamuško nezajebeš. Sorry, ale povej, zaraďujem do toho istého ako horoskopy a podobné sračky. Ako sorry, ale keby mi niekto povedal takú kravinu, ako napríklad, že s nejakým dievčaťom nemôžem byť, pretože ja neviem, vymyslím si, ja som ty píčo, znamenie barán, ona je kozorožec a to proste spolu nesedí, pretože tie znamenia k sebe nepasujú, plus ten deň, keď sme sa spoznali, bol na oblohe nepájny počet hviezd a prstenec Saturnu začal rotovať do opačnej strany a to znamená nešťastie. Ako sorry, ale keby mi niekto niečo takéto zajebal, tak mu ako ja tak ukážem, kadiaľ má odísť. Ja osobne, ani moja priateľka Veľkú noc neoslavujeme a ani sme ju v podstate nikdy neoslavovali. Reálne podľa mňa tak 95% žien nenávidí Veľkú noc. A tých ostatných 5% sú nejaké tie sadomaso a potom, čo ich vyšibete, vás ešte zatiahnuť domov a zamknú dvere a zbytok zostane len medzi vami a 4 stenami. Mne osobne nedáva zmysel oslavať Veľkú noc. Reálne, keby som ja moju priateľku oblial kyblom vody, tak nedostanem žiadne vajcie, ale akorát tak po mojich vajciach. Takže na čo si zbytočne navzájom kaziť deň? Veľkú noc som oslavoval iba ako Márii, ale úprimne už vtedy mi to trošku nedávalo zmysel. Ako myslím tú časť, že niekomu proste naložíte korebáčom a dostanete za to odmenu. Ako WTF. Ale ja sa čudujem, že po tomto zo všetkých chlapcov nevyrastajú muži, ktorí bijú svoju ženu. Aha, vlastne, no, to je téma na inokedy. Viete, ako divne musia naše veľkonočné tradície pôsobiť pre iné krajiny? Moja mama pracovala nejakú dobu ako opatrovateľka v Nemecku a spomínala im naše veľkonočné tradície. Veľa boli zhrození a nechápali tomu. Úprimne, ani sa aj nedivím. Tiež by sa mi tomu nechcelo veriť. A úprimne, niektorí muži sú extrémne prehnaní, čo sa týka šibania a aj samotného oblievania. Kde sú ženu doslova schopní hodiť do potoka, ako sorry, ale to už je ďaleko cez čiaru. A kebyže mne niekto niečo takéto spraví, tak na neho pri najmenšom podám trestné oznámenie. No a to by bolo asi všetko k môjmu názoru na Veľkú noc.
Ešte takto, na záver by som chcel povedať, že dakedy dávno na začiatku sa po Veľkej noci robila aj odveta, kedy sa dievčatá pomstili chlapcom a išli ich oblievať oni. Lenže z takého dôvodu sa od toho upustilo. Podľa mňa, keby to takto zostalo, bolo by to oveľa zaujímavejšie a zábavnejšie. A nemal by som s týmto sviatkom až taký problém. Budem veľmi rád, ak mi svoj názor napíšete do komentárov. A ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like. A ak ešte nemáte, tak samozrejme aj odber, aby vám neuniklo ďalšie videjko. Zatiaľ sa majte a čau.